Počúvate podcast spoločnosti Slovnaft Talks. Inšpiratívne príbehy nemusíme hľadať ďaleko, stačí sa započúvať do tých, ktoré máme okolo nás. Dnes v štúdiu Slovnaft Talks vítam moje dve kolegyne, ktorých kariérna cesta hovorí o tom, že úspech nie je o náhode, ale o odvahe, vytrvalosti a chuti posúvať sa ďalej. Ľudská, Maťka, vítajte. Ahoj. Ľudská, ďakujeme za pozvanie. Môžete sa na úvod krátko predstaviť a povedať niečo o svojej práci, ktorú vykonávate v Slovnafte. Luci, začni. Áno, tak ja som aktuálne manažérka získavania talentov a rozvoja ľudských zdrojov. Asi 3 roky som v tejto pozícii, ale teda v Slovnafte som od februára 2016 a prešla som si rôznymi pozíciami v rámci rozvoja ľudských zdrojov. A ja momentálne pracujem ako manažérka útvaru rozvoj technológií. Prakticky je to nejakých 9 mesiacov, je to moja prvá manažérska pozícia a na našom útvare sme zodpovední za prípravu investičných projektov týkajúcich sa dekarbonizácie a stratégie skupiny MOL. Maťka, my o tebe vieme, že Slovnaft je tvojím prvým a jediným zamestnávateľom. Čím si ťa získala, alebo čo je to, čo vytvára to také spojenie medzi vami? Vlastne ja som už počas vysokej školy vedela, že práve Slovnaft je ten zamestnávateľ, kde ja chcem pracovať, pretože som dlhodobo vedela, že sa chcem venovať ropnému priemyslu a Slovnaft mi to ponúkal. Takže už celé moje štúdium na vysokej škole bolo nastavené tak, aby som jedného dňa do toho Slovnaftu mohla ísť pracovať. Takže ja som nikdy nemala vo svojej hlave, že nejakú možnosť iného zamestnávateľa. Vždy tu bol pre mňa len Slovnaft. Vedela si už vtedy predstaviť, že tvoja kariérna cesta naberie takéto obrátky? Lebo z toho prieskumu, ktorý som si robila, tak som sa dozvedela, že najmladšia manažérka Slovnafte má 33 rokov a si ňou práve ty. Tak toto som ja nevedela až do toho momentu, kedy ty si mi to povedala. Ale zo začiatku ja som si samu seba vôbec nepredstavovala v nejakej manažerskej funkcii. Ja som samu seba vnívala, že ja chcem byť tá expertka, tá, ktorá ponúka tie technologické riešenia. Takže zo začiatku som si to vôbec nevedela predstaviť a nebola to ani moja ambícia. Super, Luci. A teba čím zaujala tá tvoja pracovná oblasť, rozvoj talentov, rozvoj ľudských zdrojov? Tak ja mám ten background v rámci ľudských zdrojov aj z predchádzajúcich zamestnaní, ale pravdu povediac, ja už som mala podpísanú pracovnú zmluvu s jednou IT spoločnosťou, keď mi volala, teda už potom kolegyňa Lenka a pozvala ma na pohovor. A na tom pohovore mne zažiarili oči, keď som sa dopočula o tej pracovnej náplni a myslím, že to bola v tej chvíli láska na prvý pohľad. Starať sa o vzdelávanie zamestnancov, o vzdelávanie naozaj profesionálov, odborníkov a plus k tomu bola spolupráca so strednými školami a to bolo fantastické. Čo je na vašej práci to, čo vás najviac na nej baví, naplňa a čo je také pre vás motivačné, že vás ženie to vpred? Pre mňa je to taká každodenná dynamika a obzvlášť teraz, keď mám svoj vlastný tím, tak snaha urobiť každý deň zmysluplným, robiť na veciach, ktoré prinášajú nejakú hodnotu spoločnosti, obzvlášť v tomto transformačnom období. Myslím si, že žijeme veľmi, veľmi zaujímavé časy a je skvelé byť pri tom. A to, keď moji ľudia vnímajú, že to, čo robia, aj keď sú to možno maličké úlohy, maličké veci, tak prináša celej firme nejaký progres, tak to je, vtedy som ja spokojná. A pokiaľ pritom máme ešte aj dobrú náladu a zábavu, tak vtedy je to úplne že najlepšie. A ako je to u teba, Mati? Tak mňa určite baví to, že pre mňa je každý deň úplne iný. Ja prakticky nemám žiadny stereotyp a pracujem na nejakých témach, s ktorými sa bežný človek moc nestretáva. A ja si to veľmi vážim a je to pre mňa kvázi zábava a určite sa teším z toho, že ja mám okolo seba úžasný kolektív ľudí, ktorí mi tú prácu uľahčujú a ja sa teším, že môžem s nimi spolupracovať. Čo považuješ za taký svoj najväčší pracovný úspech? Určite za svoj pracovný úspech považujem to, že sa mi v celku rýchlo podarilo nabehnúť z tej expertskej pozície na pozíciu manažérsku.
Vlastne ja som nemala doteraz žiadne skúsenosti s vedením ľudí a nebolo to ľahké a bola to pre mňa obrovská výzva, ale myslím si, že som to v celku dobre zvládla. Ako to je u teba, Luci? Tak z takej osobnostnej roviny by som povedala, že mňa veľmi tešia tie spätné väzby, ktoré dostávam od svojho tímu, že so mnou radi spolupracujú, že som pre nich inšpiráciou. Ale úspechy ako také je podľa mňa to, že smerujeme k takej vzdelanostnej spoločnosti, že navzájom sa vieme učiť a poučiť v rámci možno internej akadémie, že tie znalosti, ktoré v rafinérii v Slovnafte sú, že vieme šíriť aj na vôkol. Takže to je takým mojím cieľom, vybudovať organizáciu, ktorá sa kontinuálne vzdeláva. Už sme to o túto oblasť viac menej načrtli. Už, Maťka, ty si začala hovoriť o tých rôznych pracovných výzvach a takých možno, že zlomových alebo náročných momentoch. V tej vašej kariérnej ceste boli možno nejaké také etapy, ktoré pre vás znamenali veľkú výzvu a vtedy ste museli vykročiť z tej svojej komfortnej zóny a možno prekonať aj samu seba? Mati? Tak určite, ja, jak som spomenula, tak pre mňa bola tá najväčšia výzva zatiaľ, teda ten prechod z expertskej pozície na pozíciu, kde som vlastne zrazu začala byť zodpovedná za úplne iné úlohy, začala som byť zodpovedná za tým. Postupne som zistila, že ten manažment ľudí nie je až taký jednoduchý, jak som si ja predstavovala a že možno tie výpočty sú oveľa jednoduchšie. A zároveň bolo pre mňa obrovskou výzvou to, že ja som začala byť zodpovedná za tým, v ktorom ja som pracovala ako expertka. V tomto tíme ja mám kolegov, ktorí sú oveľa skúsenejší ako som ja a mnohí z nich boli práve tí, ktorí, ja keď som prišla ako nováčik, ma zaškolovali. A vlastne od augusta minulého roku ja som tá, ktorá ich má viesť a ktorá im má dávať úlohy. Takže pre mňa toto tak personálne nebolo príliš jednoduché. Ja som sa cítila v tej úlohe spočiatku veľmi nekomfortne a musela som s tým bojovať. No a ako si s tým bojovala? Môžeš povedať aj viac niečo konkrétne, čo si podnikla, aby si dosiahla takú úroveň toho vedenia tímu a s akou by si bola možno spokojná? Tuto som mala obrovské šťastie, že ten môj tím je super. A ja si myslím, že oni cítili, že ja sa v tej úlohe spočiatku necítim moc komfortne a sami mi povedali, že Maťa, my sme tu pre teba, veď povedz a my to veľmi radi pre teba urobíme. A prakticky týmto sa to vyriešilo, že ja som si nejak v hlave nastavila, že áno, že oni sú tu pre mňa, oni to pre mňa urobia to pre ten tím a nemusím sa toho báť. Výborne. Luci, a ako je to u teba, čo sa týka tých výziev a vykračovania z tej komfortnej zóny? Čo boli pre teba také tie zlomové okamihy? Ja absolútne súznem s Maťkinou odpoveďou, pretože presne to, že viesť tým, ktorého ste predtým boli súčasťou, je na jednej strane veľmi prirodzené a je to také bezpečné prostredie, kedy si to človek môže vyskúšať. Na druhej strane pre mňa tie one-to-one rozhovory so služobne staršími kolegami, kolegyňami, alebo teda zadávanie úloh a taký možno konsekvencí management. Nebolo to vôbec jednoduché, keď zrazu som vyšla na chodbu a všetci už boli na obede a nikto ma nezobral, alebo na nejaké víkendové akcie. Ako teraz spätne sa tak nad tým usmievam, lebo je to absolútne normálne, ale človek potrebuje asi čas a tak dozrieť, aby to spracoval v sebe a aby bol nad vecou, aby si to nebral osobne. Presne to som sa chcela opýtať, že čo vám v tejto situácii pomáha udržať si taký odstup a nadhľad? Ja som v tom čase, kedy som sa dostala na manažerskú pozíciu, mala fantastického mentora a rozhovory s ním boli pre mňa oči otvárajúce, pretože dával mi praktické rady do života, ako to riešil teda v tom čase v minulosti on. A ja som vlastne skúšala to len dennodenne žiť. Uvedomenie, že ja som zodpovedná za ten tým, že ja som zodpovedná za výsledky. Na mne je to, ako sa ľudia v tom tíme cítia a keď toto všetko viem dobre nastaviť, tak potom to pôjde úplne s ľahkosťou a s radosťou. A u teba, Mati? Ja úplne súhlasím s Ľudskou, pretože mne tiež veľmi dala moja mentorka, s ktorou stále doteraz riešime podobné témy. Takže ona bola
prakticky v rovnakej situácii, ako som bola ja a odovzdávala mi nejaké skúsenosti a taktiež mi pomohli moji nadriadení, s ktorými som kedykoľvek mohla konzultovať, či už to boli len nejaké moje pocity, že sa v nejakej situácii necítim komfortne, oni tam pre mňa boli. Takže v tomto som to mala asi také jednoduchšie. Bolo možno aj také obdobie počas vašej kariéry, kedy ste si povedali, že už máte toho všetkého dosť, že už nevládzete, že tú flintu hodíte do toho života a pôjdete sa venovať úplne niečomu inému. Nastalo niečo takéto u vás, Mati? U mňa zatiaľ nie, pretože ja zbožňujem svoju prácu a to bola vlastne moja vysnívaná práca a ja som ešte takýto moment zatiaľ nemala, takže som šťastlivec v tomto. Výborne. Ani ja nie. Tak to je veľmi krásne a pre zamestnávateľa určite je super počuť, že má oporu a silu v takýchto zamestnancoch, ktorí žijú tou svojou prácou a myslím si, že to je aj tá hybná sila, ktorá hýbe tými projektami a vecami a odpoveď na to, že robíte tú svoju prácu naozaj dobre. A ešte späť možno k tým náročným situáciám. Máte možno, že aj také nejaké svoje power vety alebo nejaké motá, ktoré vám pomáhajú, keď nastane tá náročná situácia, že vtedy sa zastavíte a nejakým spôsobom si tú vetu alebo nejakú myšlienku poviete tak sami pre seba. Luci? Mám úplne nejakú konkrétnu, možno také, že čo ma táto situácia naučiť, že snažím sa z každej vyťažiť niečo, čo vlastne som sa naučila, čo ťa nezabije, to ťa posilní, hej, niečo v tom zmysle. A naozaj možno robíme teraz veci úplne inak, ako sme si ešte pred pár rokmi nevedeli predstaviť, pretože pre nás napríklad na rozvoj ľudských zdrojov bola veľmi náročná situácia, keď prišla pandémia a zrazu sa nikto nevzdelával, nikto nechodil na školenia, na tréningy a my sme si museli veľmi rýchlo nájsť nejakú inú agendu, aktivitu, pretransformovať sa do nejakých online webinárov. Podľa mňa sme boli jedni z prvých, ktoré vedeli robiť s takými toolmi, ako sú Teamsy a školenia online a podobne. Takže mne sa osvedčila taká proaktivita, proste ísť do toho, čo ma postretne a povedať tým výzvam áno. A u teba, Mati? Ja mám power vetu, ktorú si opakujem v náročných chvíľach, je, že ešte sa nestalo, aby to nejako nedopadlo. A táto veta mi vždy dodá optimizmus. Mne ju vlastne povedal jeden môj kolega veľmi dávno a od tej doby si ju vlastne opakujem aj ja a zistila som, že on mal pravdu, že jednoducho vždy každá situácia nejako dopadne, možno nedopadne úplne ideálne tak, ako sme si my predstavovali, ale aj keď nedopadne ideálne, tak sa z toho poučíme a ideme ďalej a niečo nám to dá. Presne tak, že tá práca nie je vždy iba o tých úspechoch, tých krásnych oslavných chvíľach, ale prichádzajú aj takéto rôzne náročnejšie momenty, kedy sa možno nedarí a nejde všetko podľa predstav. Ako bojujete s takýmito situáciami, Luci? Snažím sa ich tak popremýšľať, by som povedala, a prežiť, že ísť do tej situácie s takými otázkami, že pátrať sama v sebe, že čo sa stalo, prečo sa to mohlo stať. Ja si myslím, že asi vnímame všetci, že tá situácia vo firme, ktorá je nadnárodná, je niekedy, pre mňa je niekedy náročné vybalansovať taký ten lokálne smerovanie, lokálne napríklad vzdelávacie programy s tými skupinovými, nájsť ten správny balans a niekedy naozaj to vysvetľovanie, prečo niečo robíme v Bratislave, čo niekde inde sa nerobí a pretlačiť si tú svoju pravdu, lebo si myslím, že je to užitočné a zmysluplné, tak to vie byť niekedy náročné, ale myslím si, že takou včasnou a úprimnou a transparentnou komunikáciou sa dá mnohým veciam predísť. A keď potrebuješ taký odstup od tých vecí, aby si sa nad tým zamyslela a našla to vhodné riešenie, čo ti vtedy pomáha, čo ťa tak drží ako keby nad vodou, alebo pomáha ti utiec z toho pracovného sveta do takej nejakej svojej bublinky, kde vieš prísť na tie správne rozhodnutia? Ja mám veľmi veľa takých chvíľ, kedy sa mi dobre premýšľa. Jedna z nich je napríklad v slovnaftárskom bazéne, kedy som už prišla na množstvo riešení a pripravila som si množstvo prezentácií
alebo príbehu, alebo proste ja mám veľmi veľa vecí, ktorými balansujem ten pracovný život a každý deň sa ich snažím vniesť do toho svojho denného režimu, aby som neprišla k bodu, kedy som už príliš unavená, príliš vystresovaná, príliš zahltená, pretože to je potom pre mňa náročnejšie sa z toho nejakým spôsobom vyhrabať. A ak by si to mala možno, že zhrnúť to, aby si ty neprešla k nejakému preťaženiu alebo vyhoreniu, že kedy si ty dokážeš uvedomiť, že je ten bod, kedy sa potrebujem zastaviť? Kedy začínam, možno vtedy, kedy začínam zabúdať. Že nejaké veci mi unikajú, že už ich neponímam vlastne v tom pracovnom dni a keď na niečo zabudnem, čo sa mi nestáva, tak vtedy to je pre mňa taký varovný signál, že spomalme trošku, že asi je toho príliš veľa. Ale čo som sa naučila v tejto fáze je možno delegovať a nebyť na všetko sama, pretože áno, mnohokrát si myslíme, že však ja to urobím skôr, ja to urobím možno lepšie a veď vlastne nebudem niekoho s tým otravovať, ale začala som sa na to pozerať tak, že možno tým rozvíjam tých ľudí okolo seba, možno im pomáham rásť a vlastne tým by mal fungovať, aj keď ja napríklad zajtra neprídem do práce, lebo sa niečo stane. Tak budem rada, keď to nepocítia a budú vedieť fungovať tak, ako keby som tam bola. Super. To je ten taký, už by som povedala, že vyšší level manažmentu, kedy si ten manažer dokáže dať taký odstup a vytvárať taký ten priestor pre rast aj ostatných členov tímu. Poďme teraz k tebe, Mati, že ako to vnímaš ty tie také vlny úspechu a možno takej, nemusíme hovoriť o nejakom neúspechu, ale možno takej stagnácie, kedy tie veci nemajú taký nejaký rýchlejší progres. Tak pre mňa vlastne toto bolo, alebo stále to je veľmi ťažká vec, ktorú musím zvládať v rámci práce, pretože ja som od malička bola vedená k nejakej takej, povedzme si, že v úvodzovkách, že k dokonalosti, že u nás doma nebol priestor nikdy na zlé známky alebo na to, že sa ti niečo nedarí, na robenie nejakých chýb alebo nejaké tínedžerské vyčíňania. Takže ja som si to so sebou niesla aj do školy, kde som sa naháňala za super známkami, možno niekedy úplne zbytočne a niesla som si to so sebou aj do tej práce. Len v tej práci je to dynamická práca, takže tie dokonalé riešenia vyžadujú extrémne veľa úsilia a extrémne veľa času a pri tej práci až toho času toľko není, že jednoducho niekedy som sa musela zmieriť s tým, že neodovzdám 1000% kvalitu a že možno by som to vedela urobiť aj lepšie, dokonca niekedy som musela požiadať o pomoc, čo bolo pre mňa zo začiatku veľmi ťažké, že počúvajte, že ja toto nestíham, alebo neviem, čo s tým mám robiť, ale musím to dokončiť, takže mi pomôžte. Takže s týmto som ja veľmi bojovala, ale mne pomohlo len to, že to boli vlastne opakujúce sa situácie, ktoré sa stali bežnou súčasťou života a ja som sa s tým nejakým štýlom, aj vlastne moja mentorka mi s tým pomohla, že ja som sa s tým časom zmierila, že áno, že je to veľká spoločnosť, pracujeme na strašne veľa úlohách a ja nemôžem do každej jednej úlohy investovať 100% zo seba, pretože by som to jednoducho nezvládla. Takže sa tie situácie opakovali a zistila som, že je to v poriadku. A je v poriadku urobiť aj chybu, pretože práve z tej chyby sa ja najviac naučím a tá chyba, ktorú urobím, je tá, ktorá ma posunie potom ďalej v niečom. Takže za mňa to bolo takto. Čo ťa to naučilo? To celé, to uvedomenie si, čo bola taká tá najväčšia lekcia pre teba? Naučilo ma to, že nemôžem byť na seba tak extrémne prísna a nemôžem od seba vyžadovať nadľudské výkony, pretože na konci toho som jediná nešťastná ja. Luci, teba čo naučila manažerská funkcia? Alebo je niečo, v čom ťa zmenila? Určite áno. Pre mňa bolo veľmi oslobodzujúce uvedomenie si, že ja nemusím poznať odpoveď na všetko. Že mám okolo seba tým ľudí, ktorí mi vedia s vecami pomôcť a keď sa človek pýta, keď sa správne pýta, tak možno príde ešte na oveľa lepšiu odpoveď, ako by mal sám v sebe. Takže dopriať si takú slobodu v tom, že nemusím vedieť všetko.
A ako sa snažíte vyrovnávať ten tlak, ktorý prirodzene prichádza aj jednak s tou pozíciou, tie úlohy sa kopia, nároky, ako sme sa rozprávali, sa stále zvyšujú, že ten taký balans medzi tým pracovným a medzi tým súkromným životom, ako to je u vás, ako si to vyvažujete, Mati? Tak ja za to krátke obdobie mojej manažerskej pozície som si začala oveľa lepšie plánovať svoj pracovný čas. Oveľa lepšie som si začala plánovať aktivity, vlastne do ktorých ja sa idem zapájať. Začala som viac vecí delegovať a to mi kvázi pomohlo nejak zmanažovať ten deň. Ale myslím si, že je veľmi dôležité, ako už aj Ľudská spomenula, mať tam nejakú hranicu toho súkromného a pracovného života a snažiť sa si nenosiť ten pracovný život do toho súkromného. Takže to, čo bolo pre mňa pred 3 rokmi úplne normálne, že som si nosila notebook domov, po večeroch pracovala, po víkendoch pracovala, sa teraz úplne, že pre mňa sa to snažím eliminovať. Nevravím, že sa to nestáva, ale je to skôr rarita momentálne a dôležité je mať nejaký koníček a mať okolo seba aj kamarátov, aby sa tá práca nestala vlastne tým jediným svetom, ktorý ten človek má. A u teba, Luci? Veľmi pekne si to povedala. Áno, ja sa snažím mať ten pracovno-súkromný život tak vybalansovaný, aby to bolo inšpiratívne aj pre moje kolegyne. Keď vidia mňa, že tam už v tej kancelárii o 5:00 nesedím, tak aj oni podľa mňa majú takú slobodnejšiu vôľu po odpracovanej dobe ísť domov a nerobiť po večeroch a po víkendoch. Ale mne to veľmi samozrejme pomáha aj podpora doma, rodiny. Už ja mám teda väčšie dievčatá, takže je to o to jednoduchšie. Neviem si to predstaviť s malými deťmi. To teda akože úprimne. Tie podľa mňa ženy majú oveľa náročnejšie, keby chceli robiť nejakú kariéru. Takže na mňa to si to počkalo, až keď mám teda dievčatá v pubertálnom veku. A ako som spomínala, ja sa snažím každý deň urobiť niečo aj pre taký svoj fyzický a psychický rozlet a pohodu, čiže od behu, plávania, spievania cez všeličo možné. Treba si nájsť niečo, v čom človek vie si oddychnúť, kde hlava vie si trošku vie vypnúť a potom ten pracovný život je oveľa tiež kreatívnejší a naplnenejší. Aké sú tie možno, že vaše ľudské hodnoty, ktoré máte aj vo svojom súkromnom, osobnom živote a ktoré si prenášate aj do práce, na ktorých vám záleží a neopustíte ich? Áno, Luci? Sloboda. Pre mňa je to veľmi dôležité byť autonómna v tom, čo robím, mať ten svoj priestor, kde sa viem realizovať, kde mi niekto nestojí za chrbtom a nepozerá ponad plece a integrita. Vlastne mať tie svoje hodnoty, ktoré mám a nemusieť nad nimi lavírovať alebo v práci možno na nich netrvať. Takže konať s integritou, že v tom, čo robím, som uveriteľná a že som predvídateľná, že všetci vedia, ako Lucia Polcová zareaguje na nejakú situáciu, že nie je to prekvapením a mať takú tú svoju slobodu. A za mňa je to určite lojalnosť a zodpovednosť. Ja samu seba považujem za extrémne zodpovedného človeka, ktorý nemá problém nezodpovednosť za svoje úlohy, činy, chyby, za svoj tím. A lojalnosť, myslím si, že ja som lojálna k svojmu, asi aj sama k sebe, k svojmu kolektívu, v ktorom pracujem a samozrejme aj k môjmu zamestnávateľovi a myslím si, že to prenášam aj do svojej práce. A aké sú vaše, dámy, plány do budúcna? Vaša kariérna cesta je pestrá? Je ešte niečo, je to taký váš bod, ktorý ste si povedali, že tu som spokojná, alebo máte ešte nejakú víziu, kam by ste sa chceli posunúť ďalej? Tak ja osobne som veľmi spokojná momentálne na svojom mieste a chcela by som pilovať práve tie manažerské zručnosti s tým tímom, ktorý mám a chcela by som byť pre nich ten najlepší líder, akým viem byť. Takže ja na určitú dobu by som bola veľmi rada, keby som zostala na tej pozícii, na ktorej som. A keby si sa mohla zasnívať, kde sa vidíš tak o 5-10 rokov? Toto je veľmi ťažká veľmi ťažká úloha alebo otázka.
určite už teraz samu seba vidím v líderskej pozícii a nie v expertkej, ale nejakú takú konkrétne, že vysnívanú, že by som ti išla povedať, že teraz túto sa vidím, tak takú momentálne nemám, ale určite to je líderská pozícia v nejakom technickom odbore, ktorý v Slovnafte máme. Lucia, aké sú tvoje plány do budúcna? Aká je tvoja vízia? Ja si myslím, že tiež som sa našla v líderských pozíciách. A tým, že tá doba je taká dynamická, tak zatiaľ nepociťujem potrebu nejakého posunu alebo nejakej zmeny. Ale ako povedala Maťka, myslím, že v Slovnafte je množstvo tímov, množstvo novovznikajúcich tímov, množstvo odvetví, ktoré reagujú na tú aktuálnu dobu a viem si seba predstaviť vlastne hoci kde by som mala nejaký tím, ktorému by som pomáhala rásť a dosahovať výsledky. Predstavte si, že by to bolo možné a vedeli by sme sa vrátiť teraz do minulosti a stretli by ste svoje mladšie ja, ktoré prišlo do Slovnaftu, stojí v začiatkoch svojej kariéry, nemá ešte dnešné vaše skúsenosti. Čo by ste mu povedali? Mati, skús. Tak ja by som si určite povedala, aby som to nebrala tak príliš vážne, aby som sa hlavne uvoľnila a užila si to. Pretože ten čas bol super. A ty, Luci? Ja by som si povedala asi, že buď odvážnejšia. Ja som z podstate veci taký akčný človek, ale možno som príliš vyčkávala v niektorých situáciách. Že možno aj tá manažerská pozícia mohla prísť skôr, alebo nejaké významnejšie projekty, alebo niečo podobné. Takže byť taká viac odvážna a vypýtať si veci. A dôverovať samej sebe. Presne tak. Dámy, ďakujem vám veľmi pekne. Náš rozhovor je na konci. Veľmi si cením, že ste si našli čas a prišli porozprávať o tej svojej kariérnej ceste aj trošku inak, ako ju my poznáme na základe vašich pracovných výsledkov a tej postupnosti, čo sa týka pozícií. Verím, že ste si to užili. A my sa počujeme pri ďalšej časti podcastu Slovnaft Talks. Verím, že podobne inšpiratívnej. Ďakujeme, že ste si vypočuli Slovnaft Talks. Ak vás naše témy a hostia zaujali, nezabudnite nás sledovať na všetkých obľúbených platformách. Tešíme sa na vás pri ďalších zaujímavých rozhovoroch.